Keď som sa ja prvýkrát dozvedela o tejto technike, cca pred 3 rokmi, tak som sa o nej dozvedela pod názvom tetovanie vlasov. Neviem ako na vás, ale teda na mňa toto slovné spojenie vôbec nepôsobilo vábne a vôbec som si pod ním nevedela predstaviť prirodzene vyzerajúce výsledky. A ono naozaj, keď som si niečo takéto vygooglila, tak som sa nedočkala zrovna pekných a kvalitných prác. Až neskôr, keď som začala sledovať umelcov zo zahraničia, tak som zistila, že sa tejto technike správne hovorí SMP. A keď si začnete googliť alebo na Instagrame hľadať pod hashtagom SMP práce, tak sa naozaj väčšinou dostanete k veľmi dobrým prácam, veľmi kvalitným a hlavne prirodzene vyzerajúcim. A preto sa na mojom profile nebudete dozvedať o tejto technike ako o tetovaní vlasov, ale výhradne len ako o SMP alebo mikropigmentácii. A to pretože medzi SMP a tetovaním je naozaj obrovský rozdiel. Nielen v názve, ale v samotnej technike.